niekoľko pekných slov, aby sme sa trošku tak naladili na dnešné podujatie. Čiže nakresli si slnko, čo sype lúče do žita. Nakresli si ticho, čo vtačie krivky počíta. Nakresli si teplo, čo vanie z rodných dier. Nakresli si slova, čo znejú z ľudských dier. Teším sa veľmi na túto noc a chcel by som, aby to bolo ešte aj na budúci rok. Na dnešný večer sa veľmi teším. Pôjdeme vonku s lampiou po celej dedine. Mám byť ekologička? A budem milovať prírodu? Áno, budeš. A budem triediť odpad? Áno, presne tak. Plasty do jedného vreca, komunálny odpad do druhého vreca a sklo do žltého. Čo sa doučíte? Máte vyhodila z domu. Len sa mi smeti trklas, keď si sám. Tak si hodina, ale keď rozprávať s mojou mamou, tak si rozprávať Vojko. Ja? Vojko? Takto teda nie. Poď, vezmem ťa mojim kamarátom. Ahojte, čo keby tu na pár dní ostala moja kamarátka Snehulienka? Ale čo? Ja ich nepoznám, ani nemám hodné šaty. Ale nerob paniku, tak ja už pôjdem. No tak poď ďalej. Dobré ráno. Tak, Kati, ahoj. Ako sa ti páčila noc s Andersenom? Bolo to úžasné, veľmi sa mi páčila. A čo sa ti páčilo najviac? Najviac sa mi páčil Lampiónový pochod. Čo sa ti páčilo v škole, čo sme robili? Napríklad tie scénky, čo sme robili, alebo nočná hra. Ďakujeme za rozhovor. Dovidenia.